V rámci mestských služieb sa vytvorí osobitná skupina alebo osobitná časť záhradníckej služby alebo správa zelene, to je už úplne jedno, ako to budeme volať v budúcnosti. V uznesení sa schválilo prijatie 3 pracovníkov, čiže zrejme budeme tam obsadzovať nejakého vedúceho týchto záhradníckych služieb. No a samozrejme, že už v príprave na rozpočet roku 2014 urobíme všetko preto, aby sme pracovníci, ktorí sa zaoberajú na meste zeleňou a peniaze, ktoré na to vynakladáme, aby boli sústredené do tohto strediska. Je to určitá koncentrácia kapacít práve na zeleň. Považujeme za jednu dôležitú súčasť a určite aj občania si to tak vnímajú, že by sme chceli robiť kvalitnejšie túto činnosť. Má to samozrejme súvislosť aj s vybudovaním kompostárne, kde sú určité kapacity a my potrebujeme aj umiestniť produkt, ktorý bude z kompostárny, čiže viedlo nás to k určitým úvahám a jedna z tých úvah bolo predloženie toho podnikateľského zámeru na tejto záhradníckej služby. Verím tomu, že za spolupráce s niektorými inými inštitúciami, napríklad Botanickou záhradou SPU, prípadne s niektorými dodávateľmi, ktorí doteraz nám robili kozby, sa nám podarí postupom času vybudovať silné stredisko. My vynakladáme peniaze na zeleň, čiže ťažko povedať, že či sa dá na tom zarobiť. Bude to všetko záležiť od toho, akým spôsobom pristúpime k celej tej činnosti. Čo všetko v rámci toho budeme robiť, som presvedčený, že postupom času má takéto stredisko mať možnosť, ambíciu aj vyrábať nejaké výpestky. Možná vysadzovať plochy, ktoré dnes sú čiernymi skládkami v meste Nitra alebo sú nevyužívanými plochami, kde by v podstate vo forme škôlok mohli takéto výpestky byť vysádzané. Celé samozrejme záleží od toho, ako sa to naštartuje. Porovnávali sa viaceré mestá, hľadali sa určité východiska. Verím tomu, že takýmto sústredením tej činnosti do jedného miesta by sa nám malo podariť robiť na tomto úseku v meste lepšiu činnosť. Dneska máme schválený materiál, tak môže to začať fungovať aj od zajtra, ale určite to bude to mať nejaký nábehový čas. A tie veci, ktoré sú tento rok v rozpočte, už asi aj vzhľadom na to, aby sme nenarušili nejakým spôsobom vykonávanie týchto činností, tak asi dobehnú tak, jak sú. Čiže ja reálne predpokladám, že tie prípravné práce do 1. januára, takisto práce na rozpočte pre budúci rok, kde to musí byť veľmi jasne zadefinované, čo od toho očakávame a čo môžu objednávať, čo musí robiť vlastnými kapacitami, tak predpokladám, že od 1. januára to začne. Bude to súčasť mestských služieb, len bude to ako detašované pracovisko. Výkon činnosti budú mať zatiaľ v kompostárni.